vyrážame na 1300 km dlhú cestu k Bulharskému Čiernemu moru. To, v čom sedíme, je elektrická Kona s väčšou baterkou 64 kWh. Dnes máme 24. apríla 2024. Sice počasie tomu nezodpovedá, lebo zodpovedá skôr februáru, ale tak snáď to nejako dopadne. Nemáme žiadne väčšie skúsenosti s takouto dlhou cestou elektrickým autom, bo je to prvýkrát, ale všetko je raz prvýkrát. Videl som kopu videí, kde sa tzv. Dobrodruhovia vydali na cestu do Chorvátska a Holandska a na podobné miesta. Tak my to skúsime teraz do tej časti sveta, ktorú my často neprávom považujeme za menej rozvinutú. Tak uvidíme, ako to dopadne. Nepredchádzali žiadne veľké prípravy. Akurát som sa pozrel na nete na nejakých poskytovateľov nabíjacích, alebo teda prevádzkovateľov nabíjacích staníc v Rumunsku, v Bulharsku. Tak teda uvidíme. Celé plánovanie trasy mám v úmysle, aspoň pre začiatok, zveriť internej navigácii Kony, ktorá teoreticky by mala vedieť naplánovať aj nabíjacie miesta. Máme to naplánované, predpokladám, na 2 dní, ale tak uvidíme, ako to bude vychádzať a koľko sa budeme zdržiavať pri nabíjaní. Takže dnes by sme mohli doraziť niekde pred Pitești a teda zveríme sa do rúk internej navigácie. A keď sa nám to nebude zdať, tak zvolíme iný spôsob navigácie. Celkovo by to malo byť 779 km. Tak poďme na to. Prvý úsek cesty sme prešli s priemernou spotrebou 14,7 kWh na 100 km. Odteraz to už bude len horšie. Máme najazdených 267 km, zostáva nám dojazd 115, a práve sme dorazili na prvú nabíjaciu stanicu Molky. Tak to ideme vyšpekulovať, že akú aplikáciu použiť, ako platiť, ako fungovať. Nabíjanie sa spustilo úplne bez problémov prostredníctvom aplikácie MOL Plug. Aplikáciu som mal vopred stiahnutú, ale je tam QR kód na stiahnutie aplikácie a registráciu. Bez problémov sa nabíjanie rozbehlo. A nabíjame 44 kW, teda máme 48 minút na kávu a iné potreby. Sme na rumunskej diaľnici, blížime sa k prvému rumunskému nabíjaniu. Máme tam zostatok 35% a 144 km dojazdu. Spotreba na diaľnici trošku narástla. Máme aj dosť silný protivietor a ideme na 18,7 kWh na 100 km. Takže uvidíme, ako to tu bude vyzerať. Na predošlej zastávke sme stiahli aplikáciu, ktorej chybičkou krásy podľa mňa je to, že nie je v nej priamo zadaná karta, ale vždy si musíte nabíjať nejakú peňaženku v násobkoch 100 rumunských lei. No, kde to máme? Zatiaľ nás stále vedie zabudovaná aplikácia v Kone a vidím, už tam je nabíjačka pred nami. Tak po troche maturovania
Aj toto nabíjanie prebehlo celkom v poriadku, bolo si treba nainštalovať aplikáciu. Tak za chvíľku dorazíme do dnešného cieľa cesty. Zdržal nás riadny lejak a výluka na diaľnici, kde sme to museli obchádzať cez nejaké stavenište, kde sa opravovala cesta. Stratili sme tam najmenej 2 hodiny. Zaradili sme ešte 2 také kratšie nabíjania. V zásade nie zdržanie s nabíjaním sme pociťovali ako zdržanie, ale skôr tú opravu cesty. 9 km máme ešte do dnešného cieľa, nie, 11 km máme do dnešného cieľa. Máme dojazd 246 km a údajne by mala byť možnosť nabíjania v hoteli, tak uvidíme. Včera nakoniec už nebola politická vôľa pustiť sa v tom lejaku cez Rumunské hory, tak sme zostali v rumunskom Sibiu. Vybral som síce ubytovanie podľa toho, že ponúkal možnosť nabíjania elektromobilov, čo vyzerá, že je pravda, ale včera po hodine pokusov s registráciou v ich aplikácii som to vzdal. Takže sme sa vzdali aj možnosti štartovať ráno s nabitým autom. Je to nejaká spoločnosť Elektromagnetika, ktorej aplikáciu som si stiahol, ktorá mi 10-krát potvrdila, že mi posiela potvrdzovací e-mail, čo sa samozrejme nestalo. No škoda. Mohli sme ušetriť čas. Sme v parkovacom dome alebo v parkovacej garáži veľkého nákupného strediska v Sibiu, kde nás doviedla navigácia kvôli tejto nabíjačke, ktorá je označená ako Kaufland. Bolo tu okolo toho strašné maturovanie, samozrejme všetko je tu popísané v rumunčine. Ale nakoniec sa mi to podarilo spustiť aplikáciu Plugsurfing. A prebehlo nabíjanie úplne v poriadku, takže môžeme pokračovať. Tak pekne to začalo, pekná cesta cez Rumunské hory. A teraz stojíme, nevieme prečo, zrejme zase je tam nejaká oprava cesty. To sme nabíjali v centre Ruse. Tú nabíjačku samozrejme bolo treba trochu hľadať, ale nakoniec to dopadlo úspešne. Nechali sme tu auto asi hodinku, kým sme si zašli na obed a aplikácia spoločnosti Finesse Charging fungovala úplne bez problémov. A ešte posledné dobíjanie, aby sme neodstavili auto s veľmi prázdnou baterkou. Je to v mestečku Biala a funguje to na prvýkrát tak, ako má. K Čiernemu moru sme nakoniec dorazili šťastne. Nebolo to úplne bez komplikácií. Asi najväčšia komplikácia bola, že to nabíjanie v rumunskom hoteli neprebehlo tak, ako som si predstavoval. Sice booking neklamal, nabíjačka tam pred tým hotelom bola, len sa mi nepodarilo zaregistrovať do aplikácie a jednoducho to proste nešlo a nakoniec som to vzdal, tak tým sme stratili druhé ráno kopu času, lebo sme museli ísť nabíjať na nejakú nabíjačku, kde sme na to museli čakať a celé sa to trošku posunulo. Ak teda niekto chce prísť zo Slovenska k Čiernemu moru elektrickým autom, určite to ide, ale ak to chce urobiť v jednom kuse a za 15 hodín, tak to asi by mal zvoliť nejaký iný spôsob dopravy. Ako sme to zhruba spočítali, tak na tých nabíjačkách sme stáli
celkom niečo okolo 3 hodín. A z čoho som mal najväčšiu obavu, že ako to bude fungovať v Bulharsku, tak ku podivu tuto bolo asi najjednoduchšie. Stiahol som si ešte doma aplikáciu takej spoločnosti, ktorá sa volá, myslím, Fine Charging. Teda ich aplikácia funguje úplne bez problémov. Nabíjačky sú lokalizované s veľkou presnosťou. Aplikácia spolupracuje s Waze, teda vás dovedie úplne presne až k tej nabíjačke, ktorú si vyberiete. Ľahko sa spúšťa, všetko funguje. Hneď dostanete daňový doklad do mailovej schránky. Proste ako to má byť. Čo sa týka cien nabíjania, tak najdrahšie to bolo v Maďarsku. Ak sa dobre pamätám, tankovali. Nabíjali sme okolo 300 forintov za kWh. Potom Rumunsko bolo niekde okolo 2,49 lej, teda zhruba 50 centov. A najlacnejšie to bolo v Bulharsku, kde sa cena pohybovala od 60 do 79 stotiniek. Kurs si každý dokáže prepočítať. Tá elektromobilita je samozrejme v začiatkoch a v plienkach, ale asi to bude čím ďalej, tým lepšie. Ak ste to dopozerali až sem a niektorým z vás to pomohlo, tak dajte like a teším sa niekedy na budúce.